chcel by som vám ukázať video náhradnými dielmi na značku Zuma, pretože máme často otázku, že či sú dostupné diely. Takže odpovede áno, sú. Pozrite sa, tesnenia, ventile, plasty. Naozaj dostupnosť dielov je na top úrovni ako pri prémiových značkách. Hadice na vodníky, plasty, pozrite. Takže keď u nás kúpite motocykel značky Zuma, môžete rátať s starostlivosťou. Robíme záručný a pozáručný servis. Každý motocykel po kúpe radi privítame na prehliadke. Je na to 24 mesiacov záruka na motor, plus je to tuším 140 motohodín. Teraz som si neistý, ale tak by to nejak malo byť. A pripravujeme aj e-shop, aj na náhradné diely, len je to na dlhší čas, pretože je toho strašne veľa. Ale myslím si, že ku koncu roku 2026 by sa to malo spustiť. Takže pozdravujem vás. Ahojte.